nedostal. Otvorený priestor pre Kudrnu. Horčuluje s ním Sukel, ale ideme v počíslení do tejto akcie. A ďalšia šanta, gól! Miloš Kelerem otvára skóre stretnutia a vyhrávame 1-0. Fantastický štart. No to je presne to, čo sme potrebovali. Dať úvodný gól. Dostať divákov do varu. Miloš Kelerem strieľa úvodný gól. Jeho podanie na tohto ročnom šampionáte. Andrej Kudrna to nádherne potiahol. Zatiaľ puk do pásma našiel. Aj s príspením Teču Seta Jonesa Kelemena na opačnej strane. A ten už Alexa Nedelkoviča prekonal z obdobnej situácie z backendu. Akú mal predtým Petr. A Kudrov si už pýtal puk na druhej strane. Nemec to dokázal zastaviť. Kelemen posúva na pospíšila. To nebol zákrok hodný 2 minút, ale Kelemenovo zakončenie bolo parádne puku. No a tu je tá otočka, zakončenie backendom, skvelé. A ideme dopredu, pospíšil. Vyhrávka na Kelemena nie, ale na Šimona Nemca, áno, ten míňa ešte dorážka pospíšila, ktorá mohla prísť. Šimon Nemec na osi. Teď gól! Gól, gól! Gól! Šimon sa, či tam nebol ešte Tež, ale to je nám v tejto chvíli asi jedno. Kelemen s pospíšilom pripravili Šimonovi Nemcovi situáciu. A možno to bol Miloš Kelemen, ktorý tam puk tečoval. Tento záver to zrejme preukáže. Skvelý Tež Miloša Kelemena. Ten si dnes užil zápas dokonal a my si užijeme našu štátnu hymnu, ktorú v Ostrave budeme počuť po druhýkrát. Dnes to u Miloša Kelemena začalo, ale aj skončilo. Výborný zápas, ale výborný zápas aj sama hlava, ktorý nás držal celý zápas. Veľmi dôležitý druhý bod, ktorý sme